Popierač klimatickej zmeny má viesť rezort životného prostredia. Šíriteľka dezinformácií má riadiť ministerstvo kultúry. Koaličné strany zverejňujú oficiálne nominácie na ministerské stoličky. Finálny zoznam mien už Robert Fico odovzdal prezidentke. Je streda, 18. októbra, meniny má Lukáš. Bude jasno až polojasno, pozor na ranný mráz. Denná teplota sa vyšplhá na 9 až 16 stupňov. Vitajte pri dobrom ráne, v dennom podcaste denníka SME s Janou Maťkovou. Dobrá správa na dnes. Firmu zakladali s jedným mixérom a produktom, na ktorý Slováci neboli zvyknutí. Samuel Olejár a Ján Vlk s orieškovými maslami Pure Nuts minulý rok utržili takmer 500 000 eur. Rozhodli sa však svoje podnikanie rozšíriť a investovali do orechového sadu pri Látkovciach v okrese Bánovce nad Bebravou. Na 6 hektároch pestujú 500 stromov vlašských orechov na princípe permakultúry. Mladí podnikatelia chcú rovesníkom ukázať, že farmárčenie je príťažlivá práca, ktorá im môže priniesť výnosné živobytie. A to bola dobrá správa na dnes. Dobré správy na každý deň aj odvážnych podnikateľov podporuje Slovenská sporiteľňa. Aj vy ste odvážnejší, ako si myslíte. Budúcnosť je vaša. A teraz už krátky prehľad správ. Peter Pellegrini nevylúčil, že by budúci rok kandidoval na post prezidenta. Tvrdí, že žiadne takéto rozhodnutie na teraz neprijal a nie je ani súčasťou koaličnej zmluvy. Zároveň však dodal, že bude pozorne sledovať, ako sa bude vyvíjať situácia. Erika Jurinová a Jozef Biskupič z Oľano sa vzdajú poslaneckých mandátov. Obaja uprednostnili funkcie predsedov samosprávnych krajov. Izrael sa pripravuje na ďalšie fázy vojny s palestínskym hnutím Hamas. Nemusí to však byť pozemná ofenzíva, povedal hovorca izraelskej armády Richard Hecht. Bližšie podrobnosti o možnostiach, ako by táto akcia mohla vyzerať, neuviedol. Denne pribúdajú najmä v pásme Gazy stovky mŕtvych. Ústavný súd povolil obnovu konania v kauze Gorila a zničenia nahrávok SIS. Stalo sa tak na návrh sťažovateľa Zoltána Vargu, ktorého byt tajná služba v rokoch 2005 a 2006 odpočúvala. Súd už v minulosti rozhodol o porušení jeho práv. Chudoba alebo sociálne vylúčenie vlani ohrozovali 888 tisíc obyvateľov, čo je vyše 16% celkovej populácie na Slovensku. Situácia sa od roku 2020 zhoršuje v dôsledku pandémie a nárastu medziročnej inflácie. Viac aktuálnych správ nájdete na SME.sk alebo v mobilnej aplikácii denníka SME. Máme najviac ministerstiev k dispozícii, ale zároveň sú to aj ministerstva nesmierne náročné, ktoré sa dlhodobo potýkajú s vážnymi problémami a ktoré naozaj potrebujú výrazné zmeny k lepšiemu. Kaliňák, Saková, Raši, Šimkovičová, Huliak. To sú mená nových ministrov a ministeriek, ktoré navrhuje koalícia Smer, Hlas, SNS. Asi najväčšiu vlnu protestov medzi odborníkmi vzbudili práve nominanti strany Andreja Danka. Opozícia vyzýva prezidentku Zuzanu Čaputovú, aby nominácie stopla. Kto bude po novom šéfovať rezortom zdravotníctva, vnútra či kultúry? A ako do toho procesu môže zasiahnuť prezidentka? Budem sa pýtať komentátorky denníka SME Nataši Holinovej. Nataša, ak by si mala zverejnené nominácie na ministrov opísať nejakou jednou krátkou vetou, čo by si povedala? No, napadla mi toho celá hrba od teda to je plejadička a skončila som pri splnených nočných morách. Prečo je to splnená nočná mora? No, tam je viacero mien, ktoré sú až zarážajúce, kam sa vlastne už až môže posunúť, na akú nízku úroveň tá akože myšlienka na ministerskú nomináciu. Úplne vlastne povedala by som, niektoré sú nepriateľné. Že jednoducho bojujeme za vás, budeme bojovať za vás a vidím teraz ten obrovský odpor a mediálny lynč, ktorý sa spustil voči mojej osobe, voči Kufovi Filipovi a voči ostatným kandidátom SNS, že sme urobili dobre, že sme do tej politiky vstúpili a že jednoducho sa nás boja. Hovoríš teraz najmä o nomináciách za stranu SNS? Tie nominácie za stranu SNS sú naozaj také asi najkriklavejšie, najextrémnejšie spomedzi nich.
Ale ako nie len tie SNS, no, je tam zobrazené to nastávajúce utrpenie nášho ľudu po posledných parlamentných voľbách, lebo je tam teda toho viacero, z čoho možno mať veľmi ako opravnené obavy. Poďme si to teda bližšie rozobrať a asi zostaňme najprv pri Slovenskej národnej strane. Andrej Danko potvrdil, že na post ministra životného prostredia nominuje Rudolfa Huliaka. V dobrom ráne sme sa o ňom už viackrát rozprávali. Pripomeňme si len, že je členom prezidia Slovenskej poľovníckej komory, šíri dezinformácie a verí rôznym konšpiráciám, popiera klimatickú zmenu, národné parky chce zmeniť na prírodné. Čo teda čaká slovenskú prírodu? Pán Huliak je človek, ktorý pozná problémy samosprávy, životného prostredia, pozná problémy stretu so záujmami ministerstva pôdohospodárstva, životného prostredia. Dôležitá je synergia nového ministra pôdohospodárstva a životného prostredia. Dostal dôveru a ja si myslím, že pani prezidentka by nemala ľudí kadrovať, ani ona sa do funkcie nenarodila. Myslím si, že keby sme ministerstvo životného prostredia premenovali na ministerstvo likvidácie životného prostredia, tak by bola tá nominácia vlastne úplne v poriadku, lebo už ten výpočet toho, čo vlastne vypustil tento človek z úst, to je proste úder po hlave ako veľkým kladivom, že je nominovaný. A z tých výrokov ešte povedzme si, že myslím si, že včera bol na výsluchu na NAKA pre výrok, že pohlavný styk homosexuálneho páru produkuje CO2. Tieto liberálno-progresívne strany čudujú sa svete, podporujú, aby sa nám slovenská spoločnosť otepľovala. Zakladajú teplárne a podobné podniky, v ktorých sa kumuluje teplo, ktorý vzniká CO2. A to nechcem ešte vidieť tie sexuálne praktiky dvoch mužov, pri ktorých CO2, siričitani a ostatné záležitosti vznikajú ako vedľajší produkt pri používaní telesných otvorov, ktoré na tieto veci nie sú vôbec určené. Čiže neviem, proste to sa ani komentovať už nedá. A vo všeobecnosti, aj keby to bola nejaká kultivovanejšia postava, tak treba si uvedomiť, že svet poľovníkov a svet ochrany životného prostredia sú vlastne dva proti sebe stojace svety. A ak ideme jednoducho poľovníka posadiť na čelo rezortu, ktorý má chrániť životné prostredie, tak je to priamo proti tomu životnému prostrediu. To, že je proti už vôbec akože národným parkom, chcel by iba nejaké 2% bez zásahového územia. Keďže je poľovník, tak samozrejme tie medvede a vlky urobia lepšie, keď utečú do Poľska, kde aj vzhľadom na výsledok poľských volieb, ako sa im istotne nepovodí tak zle ako pod takýmto ministrom. A tam sa dá očakávať, že to, čo on má v hlave, že les by mal byť poľovný revír, zdroj dreva, prípadne nejaké možno aj developerom otvorené územie na čokoľvek, všetko, čo je proti ochrane životného prostredia, tak on tam vlastne bude skúšať prinášať, ak sa tým ministrom stane. Čiže veľmi zle. Slovenská národná strana má ešte pod sebou aj ministerstvo kultúry. Tam pôvodne sa spomínalo meno Tomáša Tarabu. Vznikla proti nemu dokonca aj petícia v kultúrnej obci. Nakoniec to teda ale vyzerá tak, že to bude Martina Šimkovičová. Je to lepšia voľba? Nechcem ich napodobňovať k nejakým negatívnym javom, napríklad pri zdraví, ale tam nie je akože na výber medzi týmito dvoma. A vy ste kto? Vy ste kto? Si podá ruku s Trumpom, ako zvolia za prezidenta. Vy ste potom, kto? Čo budete hovoriť? Lebo ste mi nepovedali, odkiaľ ste. Ja som z denníka Embedeckovičová. Super, ďakujem. S denníkom nekomunikujeme, ja neviem, vy neviete čítať a počúvať s porozumením. No a Martina Šimkovičová, to je asi také druhé najkliklavejšie meno, ktoré vlastne dnes zaznelo. Vieme, že je to konšpiračná moderatorka takých tých dezinfo nejakej televízie. Vieme, že má extremistické názory, vlastne veď preto ju vyhodili z televízie Markíza, pretože mala vlastne proti moslimom nejaké vyjadrenia. Odvtedy mala celú tú škálu z tejto časti scény, to znamená tzv. Gender, nazývajme to takto ako Štefan Harmin, proti LGBTI aj brojila. Spomeňme si na to, ako sa prejavila vlastne pri tých výtrážach DPOH, odseknutá hlava Hviezdoslava. Ak si teda pozrete na túto výtráž, tak ten človek drží v rukách tú hlavu. Hej? Čiže to nie je busta
to je držia, to drží hlavu. Je úplne evidentné, že ten človek nerozumie kultúre. Kultúra je niečo úplne iné ako nejaké nacionalistické príkazy zhora. A teraz vlastne také, môžeme také rýchle predstavy, že ako sa asi pod vedením takejto ministerky budú vyberať riaditelia národných kultúrnych ustanovizní, alebo ako sa vôbec bude dotovať kultúra. Bude možné, keď sa objaví nejaký škaredý, cudzí, LGBTI propagujúci prvok, alebo čo v umeleckom diele, tak teraz čo, akože pozbierame sa na to občania, ako je tu dobrým zvykom, alebo to predsa títo ľudia nepodporia, lebo nerozumie ani tomu, že kultúra je vlastne aj rozmanitosť toho spolužitia rôznych ľudí ako na tejto zemi. To nie je, že ideme na nejaké slovenské tu niečo presadzovať, lebo koniec koncov je to proste hlúposť. Kultúra je kozmopolitná. Už tu dneska stihlo záznieť, že zahraničných umelcov akože pošleme domov, že máme vlastne do slovenských, no to ako má samozrejme ako výpovednú hodnotu dostatočnú. Ale je to veľmi vážne aj v tom, že to ministerstvo, ktoré má v pôsobnosti médiá a mediálne zákony, je práve ministerstvo kultúry. A keď si tu nám vlastne vymyslí niekto po 20 rokoch pokusov napríklad zmeniť zákon o štátnom jazyku tak, že bude sankcionovať nejaké prehrešky, tak ešte k nemu Orbán bude môcť do učení, ako sa hovorí, lebo to bude fantastický bič aj na médiá. Čiže to je jednoducho Šimkovičová ďalšia katastrofa. Čo týmito nomináciami Andrej Danko sleduje? Provokuje? Nie som si úplne istá, či by sme mali v prípade Andreja Danka uvažovať o takej nejakej sofistikovanejšej činnosti myšlenkovej za týmto celým. Ja si myslím, že tam úplne kľúčový je fakt, že tá SNS sa de facto nedostala do toho parlamentu, lebo sa tam vyviezol iba Andrej Danko z tej strany na chrbtoch týchto exotov, ktorých proste si tam nabral na tú kandidátku a nazval to národným a takýmto ako proste spájaním. A teraz sa mu to vlastne vracia. Títo menovaní sa vlastne prekružkovali ako veľmi vysoko. Práve aj ten nominant na ministerstvo životného prostredia, on sa vyslovne zviditeľňoval tým, že bol vlastne proti tým ochranárskym aktivitám a za všelijaké tie polovnícke a takéto lobby a vybudoval si na tom popularitu. Takže Danko proste, ja som si nestihla pozrieť, kto sú tam vlastne náhradníci za nich, či si vlastne nejako pomohol, ale predovšetkým podľa mňa ho dobehlo toto, že kam sa prekružkovali exoti. Môže v tejto situácii zasiahnuť ešte prezidentka? Má tu kompetenciu povedať, že takéto nominácie na ministrov neberie? No, prezidentka to teoreticky môže urobiť, zopakovať si ten precedentný čin Andreja Kisku, ktorý vlastne odmietol vo vláde Pellegriniho minimálne toho Joža Ráža, neviem, či tam neboli ešte iné mená, pamätám si, že Ráši sa mu tam vtedy nepačil, ale myslím si, že iba Joža Ráža odmietol. Je to ale veľmi na hrane. Sama som zvedavá, že čo vlastne ona urobí, lebo ona zase akože z prostredia a aktivist, ktorá mala predtým, ako išla do politiky, vieme, že tomu životnému prostrediu aspoň z hľadiska toho právnika, ktorý sa tam zasadzoval za naozaj dobré veci, že životnému prostrediu rozumie. A teraz, ako sa ona sama vyrovná s tou otázkou, že má toho polovníka ako vymenovať za ministra, zároveň je dostatočne dobrá právnička na to, aby si uvedomovala, že tam ona nemá takú silu ako tí, čo boli teraz zvolení v tých parlamentných voľbách. Nie je v jej kompetencii, akože povedzme to, akože menovať tú vládu, hej. Čiže hovorím, sama som zvedavá, ako sa ona s týmto vyrovná, lebo to, kde ona postavila tú deliacu čiaru, že by vlastne trestne stíhaných alebo obvinených ľudí pravdepodobne nevymenovala, lebo by to považovala za prekážku, to je vlastne úplne v poriadku a ja si aj myslím, že to je niečo, kde by sa aj mala vlastne zastaviť. Napríklad ona si schválila ten Kiskov krok vtedy dávno, že on teda toho Ráža nepustil, len napríklad vtedy tam nevznikol konflikt s Pellegrinim. Ten vlastne to zobral vecne a jednoducho našiel meno, ktoré prešlo cez Kisku. Čo by sa dialo teraz, keď Fico už od soboty vymýšľa, že ona bude oddelovať vymenovanie vlády, čo samozrejme je úplná hlúposť,
ťažko povedať, ale nemá tam ona akože nejakú pevnú pôdu pod nohami. Nominantov na ministrov predstavil oficiálne už aj Hlas a nedošlo až k takým nejakým veľkým prekvapením, keďže tie mená sa zhodujú s tým, čo tu kolovalo v priestore už niekoľko dní. Poďme si ale posvietiť na teda pravdepodobne nového ministra vnútra, Matúša Šutaja Eštoka. Vieme si o ňom povedať nejaké základné informácie, kto to je? To je tiež ako vec, ktorá, teda nominácia, ktorá nás nemôže tešiť, aj keď samozrejme dávno sme očakávali, že ak voľby sa skončia takto, ako sa skončili, že sa zastavia tie procesy, ktoré sú rozbehnuté, alebo sa budú vlastne hatiť a tak ďalej. A Šutá Eštok je toho ako veľmi dobrým prísľubom, ale keď teda máme začať nejakou jeho bazálnou históriou, tak je to ešte pomerne mladý človek, ale už 10 rokov je Pellegriniho pravou rukou, šéfoval aj úradu vlády. Dovolte na úvod poďakovať kolegom z predsedníctva za túto nomináciu, ale najmä nášmu predsedovi Petrovi Pellegrinimu, s ktorým už takmer 10 rokov kráčame tou politickou cestou a ja verím, že ešte minimálne ďalších 10 rokov nás čaká na spoločnej ceste. A úplne jeho začiatky, a pokiaľ sa nemýlim, boli na preslavených hmotných rezervách, ktoré si spomíname, že sa spájajú s Kajetanom Kičurom, zlatými tehličkami a jednoducho to je taký ten jeden z tých symbolov toho, že rozkradnutý štát akože v tom období do 2020. Tam on začínal, aj keď odišiel odtiaľ skôr, ako sa tam proste prevalili nejaké veci, ale nie je známy nejaký jeho akože podiel na tom, čo sa tam vtedy dialo. Od čoho sa môžeme odraziť úplne rukolapne je v tejto chvíli vlastne to, ako sa vyjadroval k policajnej vojne od roku už vlastne 2021. On už na jeseň 2021 prakticky od začiatku publikoval také veci, že Lipšic sa zbláznil, treba ho vymeniť. Lipšic si hodil na papier zo pár ľudí, ktorí sú Matovičova politická opozícia a teraz ich prenasleduje a na tomu slúžia tí henty policajti a vzdorujú tí druhí policajti a je to presne opačné, ako to interpretujem napríklad ja. Čiže útoky na Lipšica tam boli, ale kvôli policajnej vojne, nie kvôli takým veciam, ktoré sú skutočné, akože pochybné v Lipšicovom nástupe do tej funkcie. Naopak obraňoval Žilinku. Tieto veci sú úplne dobrým prísľubom, že Eštok to tam vyupratuje presne tak, ako si Robert Fico praje. Možno ani Pellegrini to nemá akože medzi takými akože živými snami na tú pomstu, o ktorej teraz rozpráva Fico. Ale to je práve jedno z tých mien, ktoré symbolizujú vlastne tú ustavičnú prítomnosť Smeru v Hlase. Aké by boli vaše ciele? Lebo dnes sa tu veľa hovorilo o zmieri a mnoho ľudí sa napríklad obáva pomsty. To by sa tam dialo? Treba počkať, ja nie som pomstichivý človek, takže toho sa nemusíte vôbec báť. Keď sme vlastne sa teraz hovárali o tom, že opäť splínu, lebo už zanikol dôvod na to, aby to boli dve strany de facto, tak to je pre mňa ako keby, že prečo sa to vlastne bavíme o rozdelení kresiel 7-7-3, že toto je jedno z tých dobrých smerackých kresiel, lebo tu má Šutá Eštok úplne dokonalú zhodu s Ficom a bude, však príde do funkcie, nájde si nového policajného prezidenta, pustia sa do práce a bude naozaj iba na tých poctivých, dobrých úradníkoch a policajtoch a ľudí zo všetkých týchto zložiek, ktoré si vieme predstaviť, že či vôbec budú vedieť ubraniť tie výsledky vlastne ako tej doterajšej práce, lebo toto je až taká zámerná vlastne nominácia naozaj sľubného človeka v tom, že to tam bude efektívne zametať. Čiže asi existujú padné dôvody na obavu, že vyšetrovania, ktoré sa týkajú aj práve členov Hlasu alebo členov strany Smer, sa zametú pod koberec. Určite sa im budú klásť všemožné prekážky. Ako nie je všetkým dňom koniec. Lipšic oznámil, že neodíde, až kým teda sa ho nejakým spôsobom nebudú chcieť zbaviť. Tam na to majú viacero možností. Ani jedna nie je akože záležitosťou nejakého veľmi rýchleho času. Ale možnosti majú. Čiže určite sa ale o to budú snažiť. Tam ten postoj Šutá Eštoka je úplne nepochybný a nesporný. A síce dnes na tlačovke vyhlasil, že žiadne zviazané ruky sa konať nebudú, ale to je samozrejme úsmevné. Akože veď čo má hovoriť, že ide zametať kauzy pod koberec, zase nepovie. Takže, ale netreba mať o tom nejaké pochybnosti, že toto bude naozaj zlé. Nie si prekvapená, že na ministerstvo vnútra nebola nominovaná Denisa Saková? Predsa len už tento rezort viedla, vie ako funguje?
Je pravda, že na ministerstve vnútra som pôsobila v podstate 3 volebné obdobia a ten rezort vám tak nejak prílne k srdcu, ale na druhej strane som človek, ktorý má rád výzvy. A ono to je také, na prvý pohľad to vyzeralo, že áno, hodia tam tú Sakovu, lebo už akože pozná ten rezort. Ale zase boli aj také časy, keď Saková nie úplne súznela s Ficom. To už bol vlastne po vzniku Hlasu. A už vlastne za Sakovej, a vtedy bol policajný prezident Lučanský, sa vlastne už začínali určité veci, sa museli vyšetrovať, hej, lebo však v 2018 bola vražda, tam Kuciaka s Kušnírovou, tam sa nejaké veci už museli rozbehnúť. A ona podľa mňa nie je v tomto smere dnes pre Smer dostatočne spoľahlivá. Čiže tú spoľahlivosť majú práve v mladom, nádejnom ministrovi Matúšovi Šutajovi Eštokovi. O tom som prezvedčená. Tak uvidíme, ako sa Denise Sakovej bude dariť na ministerstve hospodárstva. To je teda jej nová pozícia. Erik Tomáš ako minister práce. To je celkom zaujímavý progres v kariére, keď začínal ešte ako hovorca Smeru pred, zdá sa mi, 10-15 rokmi, nie? Začínal síce ako hovorca, ale on vlastne už dávno hovorí, že sa vlastne bude orientovať na sociálne veci a teda tento rezort. Ale nie ani tak to, čo, na čo že ja vždy tak čakám, že kto tam konečne akože zreformuje tú sociálno-právnu ochranu a tieto ďalšie akože zabudnuté pododvetvia. Ale vlastne on sa stal majster tých tvrdení o tom, ako zvýšiť tie dôchodky a vlastne koľko už aj vlastne proste sa dá zvýšiť tým dôchodcom teraz, hoci ako, neviem, ako im to ide dohromady v hlavách s tou konsolidáciou, ktorá vlastne bude nutná, ale on sa vlastne zameral aj v kampani na dôchodcov a dôchodky. A to bude také vlastne jeho ako nejaké, ja by som povedala, že najsilnejšie eso, s čím bude najviac manipulovať. A potom je tam ako celkovo pri pohľade na tento rezort netreba zabúdať na jednu vec, že ono je to v niektorých veciach dosť akože zlatá báňa. Tam máme vlastne všetky možné dávky, prídavky, blabla, veci, ktoré sa proste v úvodzovkách pomáhame ľuďom. Strašne to neznášam, preto to hovorím teraz v tých úvodzovkách. Čiže tam sa dá akože dobre si ponastavovať zase všelijaké svoje štruktúry a známosti a pripustíme ešte ale aj jednu vec a síce, že tam doterajší, teda nie, s výnimkou ministerky z úradníckej vlády, ale v podstate doterajší minister Krajniak narobil celkom slušnú paseku aj vlastne vo veciach, ako je domáce násilie, ako je rod, veď proste tam sa škrtal slovo rod, akože odšadial od názvu oddelenia až po tieto vlastne politiky. Akože to som sa povedal, že možno to dá potichu nejaké veci, akože aj trochu do poriadku, ale pri domácom násilí sa môžeme ešte aj ľahko zasmiať na tvrdení Smeru včerajšom aj dávnejšom, ako skončili mimovládky, lebo presne pri práci sociálnej veci a rodine máme tie mimovládky, ktoré doslovne suplujú úlohu štátu. Napríklad obetiam domáceho násilia jednoducho. Či akože naozaj chcú akože škrtnúť týchto ľudí, alebo iba budú chcieť, aby proste hrali podľa nejakých pravidiel, nevie sa. Ale to neznamená, že tieto problémy zaniknú. Čiže uvidíme, ako sa vyrovná ešte s týmito vecami, ktoré ten Krajniak tam naozaj ako poprekrúcal neuveriteľným spôsobom. Ďalšími nominantami za stranu Hlas sú známe mená. Richard Raši ako minister investícií, minister školstva má byť Tomáš Drucker, Peter Kmec minister pre plán obnovy a eurofondov a potom je tam nováčik, ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková. Na ňu bude asi najviac svietiť svetlo reflektorov, respektíve budeme ju asi pozorovať, že ako sa zhostí tejto úlohy, lebo ten rezort je naozaj mimoriadne ťažký a v každom smere, alebo teda v každom štruktúre toho zdravotníctva je veľký problém, až teda krízový manažment. No, tam vlastne ja som si mohla iba prečítať článok, ktorý sme publikovali v denníku SME. To bola v podstate taká anketa, kde sa odborníci na zdravotníctvo vyjadrovali k otázke, či ona môže byť dobrou ministerkou. A ona je teda veľká neznáma. No. Vie sa, že ten segment ambulantnej starostlivosti ona pozná, lebo tam vlastne v tom sa angažovala ako právnička. Aj tí odborníci pripustili, že môže byť dobrou ministerkou a nepoznáme tie schopnosti ako riadiť niečo také strašné, ako je súčasné slovenské zdravotníctvo.
A rovnako to môže byť aj voľba, ktorá buď aj akoby zlyhá v tom, tam tiež niektorí vlastne z nich pripustili, alebo teda nevieme, že či zase to je tá oblasť, kde sa dá fantasticky krádnuť. Tam naozaj si musíme počkať a uvidieť a pre začiatok iba si zaželať, aby to nebola ako vlastne nejaká strašná voľba, lebo to by bol ešte krásny scénar, že to tam niekto trochu zdvihne na nohy. Uvidíme. 7 pozícií v novej vláde má obsadiť aj strana Smer. Zatiaľ mená oficiálne nezverejnili, aspoň teda v čase, keď my nahrávame, krátko pred 17. hodinou večer. No opäť ide o celkom známe mená, ktoré lietajú v priestore. Čo hovoríš napríklad na návrat Roberta Kaliňáka teraz z pozície ministra obrany? Ja som si vravela, že on neodišiel vtedy, keď vravel, že odišiel. Ale v zásade nie je nič dohodnuté. Som cez víkend robila takú archívnu reportáž a našla som tam synchron, že vy už ste politický dôchodca a zrazu nie ste. Viete, je dobré, že dávajú títo mladí príležitosť aj seniorom. A tak sa mi to vlastne akože nakoniec potvrdilo. Zrejme na to vnútro si neúplne akože chceli lajsnúť, že by išiel, lebo uvažovala som aj ja týmto smerom. V každom prípade si treba uvedomiť, Kaliňák je veľmi akože problematický na akékoľvek ministerstvo, ešte aj keby to bol to, čo to má vzniknúť, ministerstvo športu, alebo ja už neviem proste čoho. A Kaliňák iba vďaka generálnemu prokurátorovi Marošovi Žilinkovi vlastne nie je dnes trestne stíhaný. Čiže tým by sa to pokojne aj mohlo skončiť, to konštatovanie. A tá obrana je rezort, ktorý sa točí o peniazoch, sú to nákupy akože za obrovské peniaze. Ak sa chcú ľudia utešovať tým, že dobre, ak tam bude Kaliňák, tak biznesy pofičia ďalej, Dubnica neprestane vyrábať a ešte aj tie náboje na Ukrajinu radi nejakým spôsobom monetizujeme, tak teda akože môžu to pokojne robiť, ale Kaliňáka podozrievam, že vie, čo robí a že toto je taká fajn biznisová pozícia. Smer má aj ministerstvo zahraničných vecí a tam bude zaujímavé to, že koho nakoniec obsadia. Počúvame už mesiace zo úst Roberta Fica, že sa chce viac zaoberať záujmami Slovenska, alebo teda Slovákov, Sloveniek a teda nechce priklonkovať diktátom Bruselu, ako ak by som to takto mohla parafrázovať. Spomínajú sa tam dve mená, a to pán Blanár alebo kariérny diplomat Eštok. Asi by bolo logickejšou voľbou práve tento kariérny diplomat, ale čo myslíš, na koho teda nakoniec tá voľba padne? Ja dúfam, že na pána Eštoka, lebo je to predsa len diplomat, aj keď nie je úplne taký špičkový, aký si vieme predstaviť, ale je tam v ňom, na rozdiel od pána Blanára, trochu nádeje, že by vedel predsa len ukočírovať tú zahraničnú politiku smerom, aby sme nepadali vlastne najprv do hanby a potom do nejakej zahranično-politickej izolácie. Takže ja dúfam, že to ešte spomedzi akože týchto dvoch mien bude on, lebo aj Robert Fico zvykol doma hovoriť iné a vonku iné a toto bude ešte ten lepší scénar našej zahraničnej politiky. Čo sa teraz, Natáša, bude procesne diať? Robert Fico odovzdal prezidentke nominačnú listinu, alebo teda nominácie za koalíciu Smer, Hlas, SNS. Ako to bude pokračovať? No, okrem toho, že bude naďalej rozprávať, že ako to ona oddaluje. Hoci ona fakt prišla po tej chorobe a než teda dostala tie mená, tak uvidíme, či teda ona nebude protestovať proti nejakému tomu menu. To bude také zaujímavé, čiže teraz je lopta príslovečná kopnutá do prezidentského paláca a v prípade, že nejaké tie mená ona odmietne, tak dá Robertovi Ficovi lehotu, aby ten zoznam opravený doniesol. A v prípade, že neodmietne, tak ona má povinnosť zabezpečiť riadny chod ústavných orgánov a nerobiť vlastne zbytočné, nenaťahovať zbytočne to vymenovanie vlády. Čiže ak ona s tým zoznamom bude súhlasiť, tak sa dá pomerne rýchlo očakávať, že to vládu vymenuje. Ak by si mala tipnúť, bude súhlasiť so všetkými menami? Pravdepodobne áno, lebo ona sa už nejaký čas nepúšťa do nejakých politických bojov. Je to vidno ako na viacerých oblastiach, ako ona skutočne neklamala, keď povedala, že je vyčerpaná a že už by nevedla tomu dávať toľko energie. A nie je tam také meno, aby myslím si, že
mohla, a teda zatiaľ tam nie je, čiže ešte vlastne je to naozaj sa ešte stále, musíme povedať, že špekulujeme úplne na rovinu, ale keby bol napríklad Tibor Gašpar teraz medzi nominantmi Smeru, to ale vyzerá, že nehrozí, to by bola jednoznačne, že stopka určite aj pre ňu, pretože on je obžalovaný dnes. Ale nevidím tam takéto a nemyslím si, že pôjde do sofistikovanejšieho konfliktu, lebo ten Fico by to nevzal. To odmietnutie nejakých mien by nevzal tak hladko, ako ten Pellegrini vlastne naposledy. Takže ja tipujem, ale je to naozaj ako iba tip, že ona túto navrhnutú vládu vymenuje. Len naozaj tam zdôrazníme, že ešte ani my nepoznáme vlastne všetkých tých nominantov. Takže uvidí sa v najbližších dňoch. Tak uvidíme, ako sa nakoniec rozhodne a aká bude tá finálna nominačná listina. Určite to budeme sledovať aj spolu s komentátorkou denníka SME Natašou Holinovou. Volám sa Juraj, pracujem z kancelárie a nie som podnikateľ. Aj tak spoluvlastním tri úspešné slovenské firmy cez platformu Crowdberry. E-shop Jim Beam, svetový booking pre lode Boat Around a nedávno som už zúročil svoju investíciu do Foodshopu. Nechválim sa, len chcem, aby ste vedeli, že investovať sa dá aj inak. Transparentne, zmysluplne a do domácich firiem. Na platforme Crowdberry. Viac na spoluvlastním.sk. Buďte opatrní, investovanie do firiem prináša riziko straty ich hodnoty a vašich investovaných peňazí. Prinášame vám najpočúvanejšie dovolenkové podcasty. Plamennú konfrontáciu žiarlivých plameniakov počas ich kolektívneho svadobného tanca si môžete vypočuť na svojej exotickej dovolenke. Oddych aj dobrodružstva v exotických krajinách. Na dovolenka.zme.sk nájdete zájazdy, z ktorých si pre seba vyberiete ten najlepší. dovolenka.zme.sk. Vedeli ste o tom, že od 50. do konca 80. rokov študovali v Československu 10 000 ľudí z Afriky a Ázie? Niektorí z nich tu zostali doteraz a v českom podcaste Môžu ti žíkať Mirečku si môžete vypočuť ich príbehy. Spomienky na to, ako sa ich kultúrne zvyky stretli s československou komunistickou realitou, ako náročné pre nich bolo naučiť sa jazyk a zapadnúť do vysokoškolského prostredia, alebo ako vnímali naše stravovanie a pitie alkoholu. Veľmi úsmevné, miestami až komické a inokedy smutné počúvanie o našej krajine. Podcast Môžu ti žíkať Mirečku nájdete v ktorejkoľvek podcastovej aplikácii, rovnako ako náš podcast Zoom, ktorý dnes publikujeme s novou epizódou a aj ďalší príbeh z obdobia slovenského štátu v podcaste Odkrývanie. Na dnes je to všetko, počúvali ste Dobré ráno, denný podcast denníka SME s Janou Maťkovou. Do počutia opäť zajtra.